Takže ahojte kamaráti. Čaute, takže všetkých vás pozdravujem zo San Francisca, kde sme prišli trošku prezentovať GetPal. Tak vám to tu najskôr maličko ukážeme. Tak takto to tu vyzerá na výhliadke a je to tu už fakt, že úplne krásne. Monička, zakývaj. Tu sú také trikočky. Hi guys. Hey, everyone is so nice here. Awesome. It's a party. Where are you guys from? We are from Slovakia. Oh, Where are you from? welcome to I'm from Thank you. Miami. Yeah, you're from Miami? I was Yeah. very nice. We're from LA. We go to Nice. Nice. Awesome. Okay. Okay. Thank you. Bye guys. Takže takto to vyzerá. Náhodou? Jasne, To sme neplánovali. Takto to presne vyzerá v Kalifornii. Takíto milí ľudia sú tu a je to tu super. No a my sme vlastne prišli v stredu. Cesta bola dosť únavná, sme cestovali nejakých 14-16 hodín, nejako tak s prestupmi dokopy. A keď sme došli, tak potom sme sa tu vyspali. A ráno sme vlastne, keď sme vstali, tak sme si išli pozrieť San Francisco. Má krásne ulice, je to tu pekné, sami milí ľudia dookola. Hej, tam sme boli presne na tej strane tam, takže sme tam boli nejaký prístav, pivko sme si tam dali, poprechádzali sa. No a potom sme sa vlastne prichystali a išli sme sa pozrieť na taký, že networking event, ktorý bol k tej startupovej súťaži. A tam sme spoznali veľa zaujímavých ľudí, podprezentovali sme tam GetPal, veľa vizitiek sme rozdali a tak celkovo sme sa trošku ponetworkingovali a to bolo super. A potom sme vlastne, akože vravím si, tak už tam tak trochu kaprovalo a všetci podchádzali, tak sme tam spoznali takú sympatickú babu z Indonézie, úplne proste, že tam bola taká tlupa a takisto aj takú babu z Japonska, takže boli úplne, že milí. No a šli sme spolu, že ideme sa pozrieť, tak sme šli do takého hotela a náhodou sme sa dostali na nejakú party, ktorá bola úplne, že tajná a na 5. poschodí, takže sme sa úplne, že tak akože snikli sme sa tam a oni, že vy sem patríte? A my, že jasné, a oni, tak dobre, tak nám dali drinky a fičali sme, tak tam sme boli asi nejakú hodinku a potom to aj tam kaprovalo a šli sme do takého hotela, kde sa vlastne konala tá startupová súťaž, ten hotel Marriott a tam sme vyšli na 15. poschodie a sa to volalo, že view, akože výhľad a tam bol fakt, že nádherný výhľad. No a tam sme sa zase ešte rozprávali a tam sme mali celé San Francisco úplne na dlani, krásne, rozsvietené všetko, tam to bolo pekné. No a na druhý deň sme vlastne ráno stávali skoro, lebo bolo Startup World Cup finále. No a tam sme stretli Gaia Kawasakiho, máme s ním fotku, Billa Reicherta, to sú vlastne chalani, čo majú takí, že známi investori, Garage Ventures. A potom máme aj fotečku aj so zakladateľom Apple, so Stevom Wozniakom. Trochu sme si ho vystriehli a on taký bol milý, že teraz nemôžeme, možno potom. A potom sme sa museli natlačiť k nemu, takže sme to dali. Nakoniec Monička tam urobila takú cestu, tak sme sa k nemu dostali, takže máme fotku aj s ním. No a vyhrali takí Japonci, čo bolo fajn, ale hlavne to bolo o tom, že sme tam spoznali veľa zaujímavých ľudí a zase sme prezentovali GetPal, všetky sa GetPal veľmi páčil a zase sme trošku nasali to mestečko, áno, San Francisco. Nasali sme trošku toto naše mestečko a San Francisco je pekné mesto a sú tu milí ľudia a myslíme si, že veľmi do nejakého roku, do 2 tu určite spravíme komunitku GetPal. Takže by sme potom, keď už budete cestovať, tak tu budete stretávať GetPalákov. Takže je to tu super. No a vraciame sa v stredu, ešte chceme absolvovať Alcatraz. Ten máme útorok, pokiaľ sa nám to podarí, ale to je jedno, alebo stredu. A ešte chceme ísť na takú jednu, že startup, takú, že pitch competition. Takže pokiaľ by sa nám to podarilo, tak by sme tam išli ešte predstaviť GetPal, aby nás ľudia vnímali. Takže je to super. No a tak dúfam, že sme vám to trošku priblížili, to, čo sme tu pozažívali. A ty čo, Monička? Ja nič. Ja mám šotovku, boli sme shoppingovať. Boli sme shoppingovať, jasné, a je tu proste super. Jasné, takže, potom celé San Francisco. Takže dobre kamaráti, takže čau, vidíme sa na Slovensku. No a jasné, tak sa majte krásne zatiaľ. Ahojte, čaute.